Zdravím ťa pri videu, v ktorom si spoločne prejdeme to, ako počítať príklady na pomer. Úplne tie najzákladnejšie, aby si vedel, ako to funguje. Začneme tým, že sa naučíme nejaký postup a ten následne využijeme v príkladoch, ktoré budeme počítať. Je tu 5 príkladov, prvý môžeš prejsť spolu so mnou, ale tie ostatné si skús prejsť sám alebo sama, aby sa to lepšie naučil alebo naučila a so mnou si teba skontroluješ. Nebudem dlhšie zdržovať, poďme na ten postup, ktorý keď sa naučíš, budeš vedieť všetky príklady automaticky sám alebo sama samozrejme. Fajn. Postup. Určíme si celok. To je prvá vec. Čiže pri každom príklade budeme robiť tento istý postup. To je všetko. 4 veci, ktoré sa naučíš a keď ich dodržíš, budeš vedieť počítať každý jeden príklad. Prvé, čo teda musíme spraviť pri takýchto príkladoch, je určiť si celok. Vysvetlím to na pici. Keď máš jednu krabicu s pizzou, tak celá pizza je celok. To je to, čo chceš. 8 trojuholníčkov pizza, keď je to rozrezané. Sčítame počet dielikov. Čiže tých dielikov je 8, keď to rozkroje na 8 dielikov. To je druhá vec, ktorú spravíš. Počet dielikov čítaš tak, že máš nejaký pomer, dajme tomu 1 ku 5, tak počet dielikov je 1 plus 5. Keď máš pomer 1 ku 2 ku 3, počet dielikov je 1 plus 2 plus 3. Uvidíš neskôr. Zistíme, akú hodnotu má jeden dielik. To vypočítame tak, že si dáme celok deleno počet tých dielikov. A následne vynásobíme čísla v pomere hodnotou jedného dieliku. To si ukážeme, čo keď máte pomer 1 ku 2 a jeden dielik bude 2, tak 1 krát 2 a 2 krát 2. Ukážeme si v príklade, budete to mať jednoduchšie. Poďme na prvý príklad, nech nezdržujem. Fajn, prvý príklad teraz skúsime spoločne a potom už skúsite samostatne. Obvod trojuholníka je 72 metrov. Aké dlhé sú jeho strany? Ak dĺžky strán sú v pomere 3 ku 4 ku 5. Čiže prvý krok, určíme si celok. Máme nejaký trojuholník, ktorý má obvod, čiže celý ten trojuholník niekoľko meria. 72 metrov, čiže celok je 72 v našom prípade. Následne si potrebujeme určiť počet dielikov. Čiže počet dielikov, ako som hovoril, keď máte ten pomer 3 ku 4 ku 5, tak iba sčítate tie čísla. 3 plus 4 je 7 plus 5 je 12. Čiže počet dielikov bude 12. Ja som to teda zapísal takto, aby ste vedeli, ako som to získal. Ešte raz čítame tie čísla z toho pomeru 3 ku 4 ku 5. 3 plus 4 plus 5 je 12. Teraz hodnota jedného dieliku. Tu získame tak, že vydelíme celok počtom dielikov. 72 deleno 12 je 6. A teraz posledný štvrtý krok, ideme násobiť čísla v tom pomere hodnotou toho jedného dieliku. Čiže ja si to napíšem vedľa ten pomer ešte. 3 ku 4 ku 5, píšem to takto väčšie, je to úplne jedno, iba aby sme chápali, čo robíme, krát hodnota jedného dieliku, čiže 6, krát 6, krát 6. A výsledkom bude nový pomer, čiže 3 krát 6 je 18, nezabudneme dvojbodku k alebo ku, 6 krát 4 je 24 a 5 krát 6 je 30. Čiže toto je náš výsledok. A teraz ešte odpoveď, aké dlhé sú jeho strany, ak dĺžky strán sú v pomere 3 ku 4 ku 5, čiže jedna strana má 18 metrov, druhá strana 24 metrov a tretia strana 30 metrov. Poďme na ďalší príklad. Fajn. Poďme na druhý príklad, ktorý si skúsite sami, čiže stopnite si video, skúsite to vypočítať a potom si to skontrolujeme. Predpokladám, že už to máte, takže poďme na to. Rozdiel úsečku dlhu 12 cm v pomere 1 ku 3 ku 2. Aké dlhé budú jednotlivé diery? Dobre, ja som si tu predpripravil na zápis, čiže celok. Máme úsečku dlhu 12 cm, čiže celok je 12. Hej, napíšeme si sem. Počet dielikov. Ideme sčítať. 1 plus 3 je 4 plus 2 je 6, čiže 6. A jeden dielik je 12 deleno 6, takže 2. Napíšem si pomer vedľa 1 ku 3 ku 2 a vynásobím každé to číslo hodnotou jedného dielika, čiže krát 2, toto bude 2 ku 6 ku 4. To je všetko. Čiže aké dlhé budú jednotlivé diely, prvý diel bude mať 2 cm, druhý diel 6 a tretí 4. Poďme na ďalší príklad, ktorý skúste samostatne. Trojuholník má veľkosti vnútorných uhlov v pomere 7 ku 3 ku 5. Aké sú veľkosti uhlov alfa, beta a gamma? Tu nemáme napísaný celok. Čiže keď si pozriete ten príklad, nie je tam celok, ale vy musíte vedieť, že vnútorné uhly trojuholníka majú 180 stupňov a to je náš celok. Čiže pokiaľ ste to nevedeli, môžete si to napísať a skúste si to vypočítať sami. Predpokladám, že už to máte, takže celok sme si povedali, že bude 180, pretože vnútorné uhly trojuholníka majú 180 stupňov. Tu si zapamätajte, to je dôležité. A počet dielikov, čiže máme tu pomer 7 ku 3 ku 5, 7 plus 3 je 10, plus 5 je 15, čiže počet dielikov je 15, 180 deleno 15 je 12, ak sa nemýlim. A ideme na to, čiže máme uhol alfa ku beta ku gamma. Možno ste si tie uhly neoznačili, je to úplne OK, iba vám chcem ukázať niečo, čo môžete spraviť, keby náhodou, hej. Alfa bude 7 ku 3 ku 5. Čo sa môže stať teraz, je, že môžete ten pomer napísať aj takýmto spôsobom. 7 ku 5 ku 3
Ale tým pádom musíte tie uhly označiť hore správne, čiže tu bude alfa stále, tu by bola gamma a tu by bola beta. Hej, aby tie čísla ste za sebou. Ale nemusíte to robiť, stačí, keď to budete robiť tým prvým spôsobom. To je iba ukážka toho, že dá sa to aj inak, pokiaľ označíte správne. Ja to zmažem, aby nás to nemýlilo. Fajn, ideme na to. Začneme jednoduchšie. 12x3 je 36. Ku 12x5 je 60. A zostalo mi 84, takže tu musí byť 84. A odpovede teda následovná. Uhol alfa bude mať 84 stupňov, beta 36 stupňov a gamma 60 stupňov. Poďme na štvrtý príklad, ktorý tiež skúsite samostatne. Fajn, štvrtý príklad. Eva vyrobila 20 náramkov a Jana 15 náramkov. Náramky predali za 770 českých korún a peniaze si rozdelili v pomere vyrobených náramkov. Koľko korún zarobila každá z nich? Fajn. Keď už máte príklad vypočítaný, ideme to skontrolovať. Vidíme, že celok je to, čo zarobili, čiže tých 770 českých korún. Ale v zadaní nevidím pomer, čiže nemám tam žiadny pomer, ktorý tam je napísaný ako pomer. No je tam, že jedna vyrobila 20 a druhá 15. To je náš pomer. 20 ku 15. Zo zadania aj takto môžete zistiť pomer, nemusí to tam byť vždy tými dvojbodkami označené ako pomer. Môže to byť teda aj takto. Na to treba dávať pozor. A počet dielíkov je teda 20 plus 15, čo je 35. Vydelím si 770 na 35, čo by malo byť 22, pokiaľ sa nemýlim, čo je 22 bude jeden dielik. A idem na to, čiže napíšem si E, to si to označím radšej, aby som sa nepomýlil. A Jana, Eva vyrobila 20, Jana vyrobila 15 a vynásobím čísla v pomere hodnotou jedného dieliku, čiže 22 x 20 je 440 ku 330. Taká skúška správnosti, ktorú môžete robiť vždycky, je, že keď si ščítate to, čo vám vyšlo, čiže tých 440 plus 330, tak je to rovné celku, čiže rovná sa to vždycky celku. Pokiaľ sa to nerovná, máte niečo zlé. Hej? To je taká malá, rýchla kontrola. Opäť, môžete to robiť aj tak, že by ste vypočítali najskôr Janu, potom Evu, teda zapísali takýmto spôsobom a tým pádom by ste to dali ako 15 ku 20. Čiže čísla by ste dali tam, kam patria. Nemohla byť mať Jana 20, Eva 15, pretože by ste mali zlý výsledok. Dali by ste to naopak. Musíte dávať vždycky pozor. A samozrejme tu by to vyšlo teda 330 ku 440. Výsledok bude rovnaký, len opačne. Nič komplikované však. Poďme na posledný príklad, ktorý skúste samostatne. A tentokrát bez toho, aby som čokoľvek spravil, iba vám ukážem príklad. Stopnete si video, prečítate si ho samostatne, vypočítate a skontrolujeme. Poďme na to. Tu je 5. príklad, stopnete si video. A predpokladám, že už ho máte vypočítaný, takže si ho poďme spolu skontrolovať. Zo zadania vieme prečítať, že zarobili 1190 českých korún, takže celok bude tých 1190 korún. A počet dielikov. Rovnako ako pri príklade predtým nemáme tam ten pomer, ale je tam, že jeden nazbieral 6 kg a druhý 8. To bude ten pomer 6 ku 8. Alebo 6 ku 8. Takže počet dielikov je 6 plus 8, to je 14. A jeden dielik bude teda 1119 deleno 14, to je 85, čiže jeden dielik je 85. Takže zapíšeme si pomer. Fero nazbieral 6, Jano nazbieral 8, čiže to bude 6 ku 8 a vynásobíme hodnotou jednoho dielika. Takže 6 x 85 to je 510 ku a tu mi zostáva 680. Čiže koľko zarobil každý z nich? Fero zarobil 510 českých korún, Jano 680 českých korún. A to je na toto video všetko. Pokiaľ vám to išlo, naučili ste sa počítať pomer, pokiaľ vám to nešlo alebo vám niečo robí problémy, napíšte ho do komentára, ja sa vám pokúsim odpovedať čo najskôr. A ďakujem, že si video dopozerali celé až sem. Zatiaľ sa majte pekne. A čaute, vidíme sa pri ďalšom videu.